Ahojte priatelia, dnes si spravíme taký experiment trošku. Bude to sterilizovaná mrkva s hráškom, kuracie mäso, slaninka, smotana. Taká zaujímavá kombinácia, ešte neviem ako to nazvať, v podstate je to kuracie prsia na sterilizované zelenine, hej, dajme tomu. A bude to veľmi syté, veľmi výdatné, bude to s haluškami a verím, že to bude vynikajúce. Poďme na to. Úplným základom tohto receptu je slanina, oravská udená slanina. Použijem 150 g oravskej udenej slaniny, ktorá je nakrájaná na takéto asi 1 až 2 mm hrubé plátky. Ktoré nechám pomalinky škvariť. Aby sa neškvarili na sucho, pridám 100 ml oleja. Používam repkový raciol. A toto celé nechám takých 15 až 20 minút na pokoji. Po 10 minútach škvarenia slaniny pridáme 110 g cibula. Je to v podstate jedna veľká cibuľa. Chceme ju tiež osmažiť. Pomaly, ale isto sa na to začína podobať na domácu francúzsku kuchyňu. Keď si odmyslíme ten olej a nahradili by sme ho masťou, tak máme vlastne základ pre francúzske kuracie prsia na hrášku a mrkve. No a vlastne presne to ideme robiť. Je to krémová omačka, budú to kuracie prsia, na slanine, na hrášku a mrkve, taký francúzsky vidiek. Ubehlo 20 minút, slaninka je prichystaná, cibulka nám zmekla. Teraz pridáme 250 g kuracích prs, pekne v celku. A celé to podlejeme trochu vína. Pre túto príležitosť som našiel ročník 2015, tokajské samorodé víno. Nie je to úplne dokonalá kombinácia pre francúzsku kuchyňu, ale poslúži nám výborne. Použijeme 100 ml. A necháme odpariť. Pridáme 2 bobulky nového korenia, 2 lístky bobkového listu, zo 5 sušených lístkov šalvie. No a necháme prebublávať dovtedy, kým sa nám zredukuje víno. Zhruba v polovici času sme otočili kuracie prso na opačnú stranu. Inak dávali sme ho mrazené, takže teraz ho v podstate len rozmrazujeme. Nie všetko sa dá presne stopnúť. Toto je po 10 minútach. A ešte je vidieť, že ešte nie je odparené všetko víno. Všetok alkohol, ešte je ho aj cítiť. Takže ešte potrebujeme chvíľku počkať. Už nie dlho, ale ešte chvíľku. Vidíte, ako sa zmenilo bublinkovanie. Teraz je ten správny moment, kedy pridáme zelené hrášok a karotku, teda mrkvu. Dávame to všetko, aj s nálevom. Celé takto krásne. A nejakých 10 minút z jednej strany budeme vlastne dusiť a zase otočíme kuracie prsko, 10 minút z druhej strany budeme dusiť. Máme za sebou teda
ďalších 20 minút. Krásne sa nám zredukovali tie šťavy. Kuracie mäso už bude určite hotové. Teraz pridáme smotanu. Pridáme klasickú šláhačkovú 33% smotanu, 250 ml. Ale dôležité je, že to spravíme na menšom plameni. Pretože nechceme, aby nám sa smotana zrazila, ale potrebujeme ju prehriať. A teraz ju necháme pomaly prehrievať nejakých 15 minút. Je ešte jedna možnosť, ktorú môžeme v tomto momente spraviť, a to pridať zemiakové halušky mrazené priamo do tej omáčky a nechať ich spolu s tou omáčkou prehriať. Zoberiem nejakých 500 g halušiek a pridám ich. A nechám ich prehriať. Treba si odsledovať, koľko to bude trvať. Ubehlo 15 minút. Je to hotové. Môžeme odstaviť a nakladať. Dobrú chuť.